20. december. Duch ho previedol cez niekoľko známych ulic, až vkročili do domčeka Boba Cratchita. Vládlo tam ťaživé ticho. Ale prečo? Matka a dcéry vyšívali, keď v tom matka zložila šitie na stôl a dlaňami si zakryla tvár. Farba mi dráždi oči. Hádam, to bude takto lepšie. Svetlo sviečky mi, tuším, nerobí dobre a ani za svet by som nechcela byť uslzená, keď príde váš otecko. Iste tu bude každú chvíľu, aj keď už mešká. Pamätám sa, ako chodieval, keď nosieval malého Tima na pleci. Len sa tak za ním prášilo. Tim bol ľahký ako pierko a otecko ho mal strašne rád. Nosieval ho s takou radosťou, ako nič. Aha, otecko je už tu. Vybehla k dverám a privítala ho. Drobný Bob vo svojom šále vkročil dnu. Na mriežkach pri kozube ho čakal teplý čaj a všetci sa predháňali, kto mu ho podá prvý. Potom mu obaja malí Cratchitovci vyliezli na kolena, pritisli sa mu líčkami k tvári, ako by vraveli: "Netráp sa, otecko, netráp sa." Bob si s nimi zažartoval, milo sa porozprával, pochválil dievčatá i manželku, aké sú šikovné vo vyšívaní, a povedal ešte, že to iste bude hotové oveľa skôr, ako príde nedeľa. Nedeľa? Ty si tam zašiel dnes? Áno, moja drahá. Škoda, že si tam nebola so mnou. Bolo by sa ti páčilo, ako sa tam všetko zelenie, ale veď to budeš vidieť často. Slúbil som mu, že za ním zajdeme každú nedeľu. Môj chlapček. Môj zlatý chlapček. Rozplakal sa. Potom si posadali okolo kozuba a rozhovorili sa. Bob im rozprával, akú veľkú láskavosť mu prejavil Scroogeov synovec, hoci sa poznali len z videnia. Dnes ho stretol na ulici a asi sa mu videl trochu... No, inakší. Hneď sa ma spýtal, čo sa mi stalo. A tak som mu všetko porozprával, lebo láskavejšiu osobu na svete nepoznám. Úprimnú sústrasť, pán Cratchit, povedal. A úprimnú sústrasť odovzdajte aj svojej dobrej žene, keby som vám mohol nejako pomôcť, povedal a dal mi svoju vizitku. Tu bývam. Prosím vás, len príďte. A povedal to z čírej láskavosti, lebo ako by nám aj mohol pomôcť. Ako by bol malého Tima naozaj poznal, tak s nami cíti. Isté je to dobrý človek. Na nášho drahého malého Tima nikdy nezabudneme. Čo si mi vraví duch, že sa blíži chvíľa našej rozlúčky. Cítim to, hoci neviem, z čoho plynie tá istota. Povedz mi, koho sme to videli ležať na smrteľnej posteli? Duch budúcich Vianoc ho znovu bez slova preniesol do jeho obchodného sveta, hoci jeho samého mu tam neukázal. Duch sa ničím nezdržiaval, letel ďalej a ďalej, ako by sa blížil k vytúženému cieľu, iba na chvíľu vyhovel modlikajúcemu Scroogeovi, aby zastali. Práve letíme nad dvorom, kde mám už dlho obchod. Vidím tú budovu, vidím ju. Dovol mi, aby som sa pozrel, ako bude vyzerať po nejakom čase. Duch zastal, ale jeho prst ukazoval ďalej.